Nechceli mu cez vyučovanie dovoliť fajčiť, tak sa učiteľke a spolužiakom vyhrážal, že ich všetky pozabíja. Na 16-ročného chlapca z detského domova spracoval vyšetrovateľ podnet na vzatie do väzby. Prokurátor ale napokon rozhodol inak a zo zadržania ho prepustili na slobodu. Stalo sa to počas vyučovania priamo v škole, ktorú študent navštevoval mesiac. Vyhrážky adresoval aj učiteľke, aj spolužiakom. Učiteľku dokonca zastrašoval zaťatými pestiami. Škole neostávalo iné, iba zavolať políciu. Áno, určite urobili dobre. My v takých chvíľach nevieme vyhodnotiť, či to je schopný urobiť naozaj, že by ten stupeň agresivity bol tak veľký, že by naozaj mohol niekomu ublížiť. Keď učiteľka upozornila chlapca, aby neodchádzal počas vyučovania fajčiť, chlapec jej začal vulgárne nadávať a povedal, že zabije ju ako aj všetkých. Potom ako 16-ročný chlapec skončil za mrežami celý policajného zaistenia, vyšetrovateľ podal podnet na jeho vzatie do väzby. Ten ale na súd napokon nedorazil, zastavil sa na prokuratúre. Prokurátor okresnej prokuratúry v Humennom po preskúmaní vyšetrovacieho spisu zistil, že podnet vyšetrovateľa nie je dôvodný. Pri rozhodovaní vzal do úvahy osobitné okolnosti, ako aj skutočnosť, že obvineným je mladistvá osoba. 16-ročný študent čelí obvineniu zo zločinu vydierania v súbehu s trestným činom nebezpečného vyhrážania. Rozhodnutím súdu bol žiak ešte pred incidentom umiestnený do detského domova. Ústredie práce potvrdilo, že v zariadení sa ale momentálne nenachádza. Podľa nášho zdroja je hospitalizovaný na psychiatrii. Predsednička Združenia špeciálnych škôl vysvetľuje, že kým v Čechách je to realita, u nás špecializované zariadenie pre takýchto žiakov chýba. Na základe toho sa snažíme už aj dlhé roky, myslím si, že okolo 15 rokov, riešiť reedukačné zariadenie pre deti s vyššou ostrahou. Pretože ak ide o duševné poruchy, o zdravotnú poruchu, to dieťa nemá ísť do reedukačného centra, kde hlavným cieľom je prevychovať dieťaťa, ale to dieťa potrebuje výhradne zdravotnícku starostlivosť. Z Horného Zemplína, Jana Tótová, televízia JOJ.